Dobré ráno! No dneska mám teda odlietať tým lietadlom do Brookhavenu a asi tak, takže zbalím veci, lebo mi ide lietadlo, zbalím veci, nechám tu kľúče, no čo? Čo je noc? Počkaj. Nie. Fakt, že som ho nežmeskal zajtra. To mi nehovor, že som ho žmeškal. A ukáž to. Co prdele, to ako vážne? Zase minus 100 euro! Ja to kašlem. Ja už som druhýkrát zmeškal lietadlo. A ty vole, ja neviem, kde mám spať. Ukáž nejaký voľný termín. Alebo voľné lietadlo do Brookhavenu. Teraz? Za hodinu? Dobre, okej. Dobre, takže ja to vybavím a hneď tam pôjdem, lebo keď to zmeškám, tak ja neviem, fakt. Dobre, tak my zdrháme. Dobre. Takže pôjdeme sem. Dobre, sme tu... Dobrý deň, tu máte kľúče, ja už musím ísť na letadlo, tak cos. Si volali, kde môže byť? Teraz autobus, lebo ja súrne auto, že by taxi? Nie, to nie je taxi, to je nejaké Porsche, alebo Audina, neviem. Hospital? Center Plaza. Jaj. Tak to nič, to pôjdem radšej peši. To je ešte dlho. Tak som tu. Jaj, toto bude sladký domov konečne. Tak, no. Tak ja idem lietadlom. Konečne domov. A hurá! Tak ja idem do výťahu. Dúfam, že mám peniaz na to, lebo keď nie, tak ja reálne skapem. Dobre. Počkaj, čo? To už nie, bro, nie, to mi nehovor, nie, počkaj, musím mať listok, prosím, nechajte mi, prosím, ja už to nestíham, nie, tak to mi nehovor, že tretíkrát som zmeškal lietadlo. Tak toto mi akože fakt nehovor. Tretíkrát. Ja nemám ani byt. Ja nemám ani... Dobre, peníze mám na letenku, ale ty vole... Počkaj, čo? Čo? Lietadlo za 5 minút? Cože? Tak to idem hneď, bro. Dobre, takže pýtam si, koľko to stojí. Neviem, koľko stojí jedna letenka. Dobrý deň, 64 € poprosím. Dobre, tak ja to zaplatím kartou. Nech sa spáči, ďakujem, dovidenia. Si vole, ja už mám mínus na účte. Letenka stala 64 €. Takže som voľný a konečne idem domov. Dobre, takže za 3 minúty nám ide. Ja mám 0 €, ja nemám platiť ani nájom. Ja nemôžem platiť vodu, ja nemôžem platiť nič. Však, keď som ten influencer, alebo čo to je, tak môžem akože dostať nejaké peniaze. Zaplatiť to v pohode, však neviem, keď to mám zaplatiť o mesiac, asi. To VIP by som tak chcel a nemám na to. Čo? Aha. Počkaj. Tak, dobre. Ja už to je na Island, lebo tu som počul, že tu chodia na lietadla na rôzne. Dobre. OK. Takže sme tu a počkáme 2 minúty. OK, let's go, ide nám lietadlo. Takže pripravíme sa. Dobre, už by mal ísť.
Prečo sa mi nejako divne točí hlava? A už je tu lietadlo, idem bomby. Poďme, je tu lietadlo. Dobre. Takže sme lietadle, hurá! Sme v lietadle. Wow, to idem vyskúšať. Konečne sme v lietadle. Po 3 dňoch. Konečne. Už aj letíme. Takže parádička. Pani, prosím vás, nemôžete byť, prepáčte mi. A ja sa ospravedlňujem, dobre. OK, takže mňa vyhodili. To som asi nemal robiť, dobre, ale som tam niečo nechal, takže za 2 hodiny sa vidíme v Brookhavenu. Kde sme? Čo tu vykrikuje, že máme ísť von? Počkaj. Beriem si kufer. My sme v Brookhavenu! Let's go! Zvládli sme to z tejto katastrofálnej dovolenky. A už na budúce pôjdem niekde inde, lebo toto bola čistá katastrofa. 3 zmeškané lietadla, 500 eur sme nechali v Libetopi. Takže konečne sme doma a ja idem konečne domov. A toto už jednoznačne, to bude fantastické. Na budúce pôjdem asi, neviem, asi do toho Dream Island. Už tam hovorili to lietadlo. Dobre, takže čo? Nemám dom? Nehovorte, že mi ho zničili. Počkaj, možno to bude aj v Brookhavených správach. Ukáž, si robíš srandu! That's why I'm here tonight. So put your hands up. Why shouldn't I let it flow, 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 flow? And pump it up in stereo. Oh, oh, oh. It's time to stop all fights. Ladies and gentlemen, the 89ers are back. Come on, let's go.